Ako vnímaš to, že si v prvej E? Tak určite to bol osud, že sme sa sem všetci takto dostali, lebo sa sme tak stretli, že sme super a takisto nás majú všetci profesori radi, si myslím. Ako vieš, že všetci profesori ťa majú radi? Nie mňa. Nás. Charakterizuje prvo E 5 slovami. Najlepšia, najkrajšia, najinteligentnejšia výberová elita. Sú tvoji spolužiaci dobrí športovci? Ale tak ja si myslím, že určite áno, ale určite náš najlepší športovec Moroš odišiel. A kam odišiel? Odišiel do prvej F-ky. Čo si myslíte po pol roku chodenia na túto školu? Máme dobré skúšky. No, vysvetlenie. Ako si sa dozvedela o našom gymnáziu na vzdialenom Kriváni? Tak behala som po kopci za anténou, zase hop signál naskočil, pozerám nejaké školy, že vyberiem si nejakú a zrazu Gréko toto tak vedela som, že to bude. Čo robíš s Volenčom v Banskej Bystrici? Tak vám poviem, učím sa tu väčšinou a učím sa. A dobre sa učíš? Myslím, že hej. Si lepší ako Bystričania? Tak jasné. Tak vám poviem, na rovinu Bystrica nemá na mňa. Aký máš názor na našu školu? Myslím si, že je to v pohode. Pani profesorka, chceli by sme sa spýtať, či sa tešíte, že ste dostali práve na... Mám na to aj odpovedať. Áno. To vám odpovie, keď budete maturovať. Vyrieš aspoň príklad 5 plus 3. 9. Ja 6. The royal penis is clean, Your Highness. Thank you, king shit. Old Spice.